Takže zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli. Moje meno je Jakub Dekíš. Na tomto kanáli sa rozprávame všetko ohľadom investovania do akcií, finančnej gramotnosti a všetkého, čo vám môže zlepšiť vašu finančnú situáciu, naučiť sa investovať a vedieť, čo robiť s peniazmi, lebo to je dôležitá, veľmi dôležitá téma. Peniaze nie sú najdôležitejšie, ale bohužiaľ v tomto systéme sú dosť dôležité. Potrebujeme vedieť, ako s nimi narábať a najlepšie je ich šetriť, investovať, lebo keď ich neinvestujeme, tak nám zase hodnota peniazy padá kvôli inflácii, takže najlepšia vec, čo môžeme s peniazmi spraviť, je nemíňať ich, ale ich investovať. Takže to sa na tomto kanáli učíme. V dnešnom videu sa pozrieme na 3 dôležité katalizátory, ktoré posunú podľa mňa NIO akciu na dajú im novú fázu, podľa mňa to pôjde už hore a pozrieme sa na 3 katalizátory veľmi dôležité, ktoré sa môžu stať alebo sa stanú v roku 2025, alebo sa už stali a musia sa len dostať do reality, Takže ak investujete do spoločnosti NIO, dajte mi vedieť, čo si myslíte o spoločnosti, či kupujete, či stále veríte. Dobre, vieme, že táto akcia ide dolu už 2 až 3 roky, takže je to frustrujúce, ale to je dobré pre nás, lebo môžeme kupovať tú akciu za lacnejšie a potom môžeme vidieť lepšie zisky, Takže bez žiadneho zdržania, poďme na video. Takže prvý katalizátor je americký prezident Donald Trump. Takže ja som si myslel, keď Bidena zvolili, že Biden bude lepšia, alebo jeho politika bude lepšia pre Čínu, ako keď bol Trump, ale som sa mýlil, áno, keď sme mohli vidieť, tak Biden dal viacej restrikcií, viacej dovozných cieľ na Čínu alebo na čínske spoločnosti, ako dal Trump, čo sa ale teda ja si myslím, že otočilo proti ním, Mohli sme vidieť aj napríklad, že to bol Trump, ale spoločnosť Huawei, tak im dal ban na čipy a teraz sme mohli vidieť, tak Huawei prišiel s najlepšie technologicky vypracovaným telefónom, Takže ja si myslím, že Trump bude trošku biznisovo orientovaný, Mohli sme vidieť teraz vyjadrenie, čo dal v rozhovore, že Amerika a Čína, keď sa spoja, tak môžu vyriešiť veľa svetových problémov. China and the United States can together solve all of the problems of the world. If you think about it. Že táto retorika je oveľa lepšia, ako bola retorika prezidenta Bidena, keď sme videli, že rozprával o prezidentovi Xi Jinpingovi, že je to diktátor a tieto veci. Trump má trošku lepšie vzťahy s týmito prezidentami a s týmito vládcami, lebo chce teda, aby teda spolupracovali a čo je určite lepšie pre svet a pre obidve krajiny a aj pre nás investorov do čínskych spoločností. Takže určite tam bude nejaká taká technologická alebo studená vojna, ale mohli sme vidieť, že Trump dal dovozné clá, ale potom hneď Čína prišla so zákazom vývozu dôležitých nerastných surovín, ktoré sú hlavné suroviny používané pri výrobe taktiež veľa zbraní, veľa týchto technológií, čo sa používajú v armáde a to asi zmenilo retoriku prezidenta Trumpa, lebo toto je veľmi dôležité. A keď sa môžeme pozrieť na túto mapu, tak Čína najviac ťažia vlastne týchto nerastných surovín, ale nie len to, ale oni majú aj infraštruktúru, technológiu vlastne na to, aby sa tieto nerastné suroviny mohli použiť v tejto výrobe. Takže toto je veľmi dôležité. Môžeme sa pozrieť do histórie, keď bol prezident Trump. Presne toto isté sa dialo, keď sa zvolil prezident Trump, čínske akcie padli a potom po jeho zvolení, keď videli, že tá jeho politika nemá až taký dopad na tú Čínu, tak tie akcie išli hore a taktiež celý čínsky trh. Takže Čína bola na all-time highs keď bol prezident Trump a keď bol prezident Biden, tak by na all-time lows. Ja si myslím, že katalizátor je prezident Trump, ktorý je viacej sústredený na tú biznis stránku a ja si myslím, že budú viacej spolupracovať, ako sa budú byť medzi sebou. Už tá Amerika, podľa mňa to je téma na iné video, ale tá Amerika už proti tej Číne nemôže bojovať až tak silno, ako mohla bojovať pred pár rokmi, 10-20, lebo tá infraštruktúra, tá technológia je oveľa silnejšia v tej Číne a tá Amerika ju potrebuje, Tá Amerika proste na ne benefitovala. V podstate Amerika je, kde je, vďaka Číne, vďaka tomu, že prezident Nixon tam išiel a tá výroba sa tam preniesla a teda všetky spoločnosti a korporácie môžu ťažiť na lacnej pracovnej sile, na lepších maržiach a na tom, že sa to všetko dováža do Ameriky a teda aj ľudia môžu benefitovať na lacnejších cenách, Tá globalizácia vlastne má to nasvedomie a hlavne Čína, lebo Čína je miesto svetovej výroby, vyrába sa tam najviac teda materiálov z celého sveta. Takže toto už je prezident Trump vie a ja si myslím, že toto je katalizátor pre čínske spoločnosti a pre NIO. Druhý katalizátor je, že Čína, ako sme mohli vidieť, spravil som dosť podrobný článok, Čína dáva stimulusy vonku, A trh to podľa mňa nechápe. Ja som pozeral veľa ekonomických expertov, čo racionálne sa pozerajú na tú Čínu, nie je to len nejaká propaganda alebo emócie, tak oni vysvetľovali to tak, že proste Čína nedala také stimulusy, ako dávala v roku 2008 napríklad,
A teraz títo investori a ľudia si myslia, že to je nedostatok stimulusov, ktoré nepomôžu ekonomickej aktivite v Číne, hej. Ale čo musíme pochopiť je to, že tam konzumenti sú silní, hej. Tam nie je problém to, že musia vlastne dávať stimulusy tým konzumentom, aby oni začali kupovať, alebo teda míňať peniaze do tej ekonomiky, ale tam je dôležité tie sektory, ktoré padli, napríklad sektor nehnuteľnosti, tam ide vlastne Čína mení štruktúru tej celej ekonomiky, hej. Tá ekonomika bola z väčšinej časti postavená na nehnuteľnostiach, na raste tých nehnuteľností, tam aj tie peniaze ľudia dávali do nehnuteľnosti, to bolo vlastne jediné aktívum, ktoré oni mohli kupovať. Teraz môžeme vidieť zo zákonov, ktoré Čína mení a dáva, čo je podľa mňa, ja si myslím, dosť kapitalistické a dosť pozitívne pre investorov, je to, že ľudia budú môcť investovať do akcií taktiež a snaží sa pomáhať tým sektorom, ktoré padli, napríklad do sektoru nehnuteľností. Tam musia vlastne tie sektory oni zlepšiť, dať istotu tým ľuďom, aby tí ľudia tie peniaze, ktoré majú, mohli míňať späť do tej ekonomiky. Tam nejde o to, že ten konzument je slabý, ako napríklad v Amerike, hej, že väčšina má dlhy, väčšina má teda kreditné karty a všetky dlhy sú na rekordných maximách, ale práve, že čo je na maximách v Číne je ich našetrené peniaze, ktoré majú na účtoch, hej, len oni ich nechcú minúť, lebo tým pádom, že sú neistí, aj čo sa týka trhu nehnuteľností, tak to keď padá, tak vlastne oni nejdú míňať tie peniaze, lebo nevedia, čo bude s tým, hej, lebo tam majú všetky peniaze uložené, tam majú vlastne všetky peniaze investované. A tým, že vlastne Čína mení tú štruktúru tej ekonomiky, vytvára tam iné zákony, ktoré by mohli podporiť vlastne, alebo dať tú istotu tým investorom, alebo tým ľuďom, tým konzumentom, tak oni pomaly začnú míňať svoje peniaze späť do ekonomiky a nebudú sa báť, hej. Takže toto Čína robí. Podrobný článok som napísal na Patreone, takže určite choďte si ho pozrieť, je to zadarmo. Taktiež vás chcem pozvať na náš Patreon, kde sme traja investori, dávame tam články zadarmo, dávame tam naše portfólia, nejaké analýzy a taktiež tam Discord, kde je dosť veľa investorov, ľudí, ktorí investujú a tam sa rozprávame všetko ohľadom akcií, ekonomiky, investovania týchto vecí, hej. Takže určite choďte pozrieť a sú tam aj tieto dôležité články. Taktiež mám 40-minútové video o Číne, prečo Čína nekolabuje, hej, ako sa to píše už 20 rokov, prečo Čína je silná a prečo Čína bude podľa mňa prvá svetová ekonomika alebo najsilnejšia svetová ekonomika o pár rokov. Takže veľmi dôležité veci. Čiže toto je druhá vec, čínsky stimulus, ktorý dali, bude fungovať. A teda ten sentiment tých investorov sa zmení, hej, lebo ten sentiment teraz je zlý, preto tie akcie nie idú dole, lebo si myslia, že Čína kolabuje, hej, proste, že tie stimulusy alebo tá rekonštrukcia tej Číny, tej čínskej ekonomiky nebude stačiť alebo nebude efektívna a proste nepomôže rastu tej ekonomiky, hej, ale ja si myslím, že to bude iné, tie stimulusy, tie zákony, ktoré Čína dáva, pomôžu, dajú väčšiu istotu konzumentom, ktorí majú neskutočné peniaze alebo neskutočnú nákupnú silu, ušetrenú na svojich účtoch a potom ich začnú míňať, hej. Takže toto je druhý katalizátor. Tretí katalizátor je fundament spoločnosti NIO a konečne ich straty alebo teda ziskovosť príde, straty sa zmenšia, hej. Takže ako vieme, dobre, teraz príde na budúci týždeň, máme NIO deň, kedy predstavia ďalší model alebo ďalší subbrand a tento subbrand bude menšie auto, ale bude to niečo ako Smart alebo Mini Cooper, hej. Čiže to bude drahšia verzia menšieho auta, ktorá sa bude predávať v NIO domoch alebo teda v NIO predajniach, hej. Nebudú mať vlastné predajne, ako to má Onvo, budú sa predávať v NIO predajniach a taktiež tieto alebo zákazníci, majitelia týchto aut budú môcť navštívovať NIO domy. Budú môcť byť súčasťou tejto infraštruktúry. Ale taktiež dobre vieme, že William Li, výkonný riaditeľ spoločnosti NIO, povedal, že predajú okolo 450 000 aut budúci rok, čo je raz okolo 100%. A taktiež povedal, že v roku 2026 budú ziskoví, hej. Takže to znamená, že oni nemôžu ísť z veľkých strát a potom náhle byť ziskoví, ale ide o to, že ak budú ziskoví v roku 2026, tak v roku 2025, tým, že budú predávať viacej aut, budú mať lepšie marže, lebo čím budú predávať viacej aut, tým máte lepšie marže. A tým, že už teraz konečne sa môžu sústrediť na Onvo, ktoré im zaručí tie objemy. A NIO auta, dobre vieme, že priemerná cena za jedno auto predaná išla dole, kvôli tomu, že tam bola veľká teda tá vojna a museli museli furt dávať nejaké zľavy, aby si tie auta kupovali, hej. Ale teraz čo budú robiť vlastne, tak zľavy nebudú dávať, čiže sa zväčší priemerná nákupná cena NIO auta, tým sa im zväčšia marže a tým sa im zmenšia straty a teda sa im pomôže im to k ziskovosti, hej. Takže máme tieto katalizátory, že zvýši sa priemerná cena predaná za jedno auto v spoločnosti NIO, to sa im zmenšia straty a taktiež väčšie objemy subbrandu Onvo, tým sa im zlepšia marže a taktiež im to zaručí
menšie straty alebo ziskovosť, hej. Takže toto je dôležité a keď William Li povedal, že v roku 2026 budú ziskoví, tak ja si myslím, že to môžeme brať podľa mňa dosť reálne a tým pádom sa sentiment tej akcie otočí a tá akcia pôjde hore, bude musieť dostať nové hodnotenie, bo teraz má hodnotenie len okolo 0,9 ich revenue, čo som povedal, že mali vtedy, keď skoro zbankrotovali v roku 2019. Takže toto je najväčší problém tejto spoločnosti, že strácajú veľa peňazí a to investor potom vlastne tam je ten sentiment ohľadom toho, že môžu stroskotať, teda skrachovať, lebo nemajú toľko peňazí, hej, takže to hodnotenie sa im nedáva veľké. Ale toto sa zmení tým, že budú predávať viac objemov aut, budú mať lepšie marže a teda budú strácať pomaly menej peňazí, hej, a budú ziskoví, čiže ako budú strácať menej peňazí, tak sa bude aj to hodnotenie zväčšovať a ak teda ono to môže sa stať presne ako pri spoločnosti SoFi alebo Palantir, že tá akcia môže ísť na budúci rok a 300-400% hore kľudne, hej. Čiže ja si myslím, že na konci budúceho roku to môže byť kľudne na takých povedzme 20, 21, 25, 20 do 25 až 30 dolárov. Ja si kľudne myslím, hej. Takže tieto katalizátory sú hlavné, čiže Trump, lepší sentiment ohľadom Číny, lebo to bere z tej biznisovej stránky. Druhá vec je to, že Čína a tie ich stimulusy pomôžu tej ekonomike, nakopnú to a taktiež sa ten sentiment investorov zmení voči Číne a čínskym spoločnostiam, čínskemu trhu a akciovému aj k spoločnostiam. A po tretie, fundament spoločnosti sa zlepší, budú predávať viacej aut, budú mať lepšie marže, budú menej stratoví alebo aj ziskoví. Tým pádom sa bude musieť dať väčšie hodnotenie tejto spoločnosti. Čiže tieto všetky tri veci, ak budú, tak tá spoločnosť môže ísť hore kľudne 500%, ak budú len 200, tak 300%, ak bude len jedna, tak okolo 100, 200 alebo 300%. Takže toto je môj názor, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, dajte mi vedieť, či investujete do tejto spoločnosti, či je stále veríte. Je to frustrujúce, určite mňa to tiež frustruje, že stále na niečo čakáme, hej, najprv to bola IT7, IT5, ale proste nepochopili sme to, že naozaj v tej Číne je to veľmi, veľmi teraz ťažké sa presadiť, tam 200, 300, 400 proste nových automobiliek, hej, pričom v Európe alebo v Amerike máme v Európe ani jednu novú a v Amerike máme možno 3-4, takže tam je to určite ľahšie pre tie elektrické auta sa teda dostať alebo uspieť, ale v tej Číne je to naozaj teraz dosť tvrdé a musíme dať trošku spoločnosti NIO ten čas a nemôžeme ich súdiť na základe proste roku, dva, keď to strašne dlho trvá proste postaviť, vybudovať tú spoločnosť. Ja sám mám stavebnú spoločnosť, tak viem, že proste aj keby som chcel teraz stavať ďalšie domy a robiť ďalšie projekty, tak nemôžem. Musím počkať, kým sa tento súčasný projekt proste dokončí, postaví, predá a potom môžeme začať rozmýšľať nad druhými projektami. Hej. Takže tá realita je trošku iná ako my, keď sedíme a pozeráme sa na tie akcie, takže toto musíte pochopiť. Ale ja si myslím, že spoločnosť NIO je kvalitná, má dobrú perspektívu, fundamentálne majú veľa toho, čo ich môže nakopnúť v budúcnosti. A ja si myslím, že to je veľmi, veľmi dobrá príležitosť, akcia a investícia. Takže dajte mi vedieť, ďakujem za podporu, vidíme sa na budúce. Dovidenia.